píše sa rok 2024 a je to definitívne posledný rok existencie miestnej železnice medzi Piešťanmi a Vrbovým. Trať bola dlhé roky nevyužívaná a nahradí ju cyklotrasa. Sú úseky ako napríklad bývalá železničná stanica Vrbove, kde nedôjde k celkovému odstraneniu kolajnic, isté úseky zostávajú zachované. Nová cyklotrasa, ktorá spojí Piešťany a Vrbove, vyrastie po dlhých rokoch úsilia ľudí zo Združenia obcí Zelená cesta a jej potenciál je nepochybne obrovský. Využili sme doslova posledné hodiny existencie tejto železničnej trate na to, aby sme si pripomenuli jej históriu, ale tiež predstavili projekt cyklochodníka, ktorý spojí Piešťany, Trebatice, Krakovany a Vrbové. Výstavba trate začala ešte pred prvou svetovou vojnou, a to v roku 1905. K otvoreniu trate došlo 27. októbra 1906. Pôvodnej súčasťou bola aj dnes už neexistujúca odbočka Trebatice-Rakovice. Prevádzková dĺžka oboch tratí bola 11,8 km, pričom úsek z Piešťan do Vrbového meral 7,9 km a odbočka do Rakovíc 3,9 km. Za túto odbočku sa svojho času v Borovciach napájala úzkorozchodná poľná železnička, ktorá viedla po Horný Majer. Na trati boli tri nákladiska a dve stanice s jednou výpravnou budovou, jedným strážnym stanovišťom a čakárňou, jedným skladom a dvoma nekrytými nákladiskovými rampami. Okrem spomínaných staníc sa tam nachádzali aj zastávky, a to Piešťany Predmestie, Trebatice a Krakovany. Trať križovalo 21 úrovňových priecestí bez závor. Trať bola jednokolajná s maximálnou rýchlosťou 40 km za hodinu. Okrem nákladnej dopravy bola trať využívaná aj na dopravu osobnú. Osobné vlaky dokonca v období 1951 až 1972 premávali aj na odbočke do Rakovíc, ktorá bola pôvodne zamýšľaná len ako trať nákladná. S nástupom automobilovej dopravy význam trate nenávratne upadal. Dňa 3. júna 1973 bola odbočka v úseku Trebatice-Rakovice úradne zrušená a neskôr aj zlikvidovaná. O pár rokov neskôr, a to v roku 1978, bola na trati Piešťany-Vrbové zastavená osobná doprava. Stále však po trati jazdili vlaky nákladné. Zaujímavosťou je, že výstavba diaľnice D61 medzi Bratislavou a Piešťanmi si vyžiadala v polovici 80. rokov postavenie železničného nadjazdu aj s príslušnými násypmi približne medzi kilometrami 1,4 až 3,1. Kompletne zrekonštruovaná bola teda trať v dĺžke 1,5 km. V roku 2003 nastalo zrušenie jedinej stanice na trati, a to Vrbového. Tým prestali jazdiť pravidelné manipulačné vlaky, čím vlastne došlo k zrušeniu nákladnej dopravy. Odvtedy bola trať opustená. Z času na čas ožila vďaka nostalgickým jazdám alebo súťažiam pákových drezín. V roku 2008 vznikla myšlienka na vznik cyklotrasy, ktorá mala byť vybudovaná na telese železničnej trate. Po dlhých rokoch príprav sa sen stal skutočnosťou. S výstavbou cyklochodníka sa začalo 20. februára 2024. Prvotná myšlienka ohľadne možnosti vybudovania cyklotrasy medzi samosprávami Piešťany, obec Trebatice, obec Krakovany a mesto Vrbové vzniká v roku 2008, kedy sa zástupcovia uvedených samospráv prvýkrát stretávajú a debatujú o možnosti vybudovania cyklotrasy. To stretnutie bolo aj za účasti Národného cyklokoordinátora z ministerstva dopravy. Potom prichádzajú roky ekonomické alebo hospodárske krízy, čiže v tom projekte sa nejakým spôsobom nepokračovalo. Naspäť k tej téme sa vracajú štatutári uvedených samospráv v rokoch 2013-2014, kedy sa dáva vypracovať aj štúdia riešenia budúcej cyklotrasy. Tá štúdia riešila dve alternatívy. Buď vedenie cyklotrasy priamo v telese železničnej trate Piešťany-Vrbové, alebo vedenie cyklotrasy paralelne vedľa kolajnic. Touto štúdiou výsledkom bolo rozhodnutie, že sa musí s alternatívou v telese železničnej trate, a to z dôvodu problematických pozemkov, vysporiadavania pozemkov, limitácie šírky,
Čiže rozhodnutie bolo definitívne pokračovať vo verzii využitia nevyužívanej železničnej trate. Zlom pri celom tomto plánovaní projektu nastal v roku 2018, kedy dochádza k zmene legislatívy a ministerstvo dopravy, respektíve generálne riaditeľstvo železníc Slovenskej republiky dokážu ináč nakladať s nevyužívanými úsekmi železničných tratí a dochádza k pokračovaniu v projekte, kde sa už rieši otázka demontáže zvršku budovania asfaltového povrchu cyklotrasy. Úseky ako napríklad bývalá železničná stanica Vrbove, kde nedôjde k celkovému odstraneniu kolajnic, isté úseky zostávajú zachované, ktoré budú súčasťou projektu cyklotrasy, či už formou kvázi nejakého menšieho spomienkového múzea s umiestnením nejakých vagóna alebo lokomotívy, plus chceme tu zachovať alebo priniesť aj nejaký drezinový vozík, keďže v posledných rokoch sa trať používala aj na pretek alebo presun drezinami. Táto časť ale bude v druhej fáze cyklotrasy v rámci tzv. Architektonickej zóny, kde bude dobudované aj zázemie vo forme preliezok, oddychovej časti, amfiteátra a tak ďalej. Samotná cyklotrasa začína od dopravnej ulice v Piešťanoch, kde prechádzame postupne cez diaľničný most, z ďalších 6 lokálnych mostov, či už v lesíkoch, alebo cez riečky Holešku, bývalé korito rieky alebo potoka Holeška, až prichádzame sem do Vrbového. Na trati dvakrát križujeme štátnu cestu alebo dopravný úzol, a to je pri Kocúriciach, pred Trebaticami, a potom križujeme vstup do obce Krakovany. To bude riešené zabezpečovacími svetelnými zariadeniami a spomalením pohybu cyklistov. Častokrát sa zamieňa alebo mylne sa uvádza dĺžka cyklotrasy Zelená cesta 7,6 km. 7,6 km je len samotný úsek bývalej železničnej trate, ale cyklotrasa pokračuje v obciach Trebatice, v obci Krakovany, v meste Vrbove, v ďalších lokálnych uličkách, kde cez cyklistický mobiliár, značenie a tzv. Ukludnenie dopravy sa dostávame k celkovej dĺžke v obidvoch smeroch, obojsmerne, k číslu 17,89 km. Po odovzdaní staveniska nastávajú prvé práce, ktoré spočívajú z demontáže železničného zvršku, čiže demontujú sa kolejnice, odstraňujú sa podvaly, prečisťuje sa štrkové lôžko, ktoré sa musí rozšíriť, keďže parametre cyklotrasy majú inú šírku ako parametre samotnej železnice. My sa potrebujeme dostať na šírku 3 m plus násyp. Vo väčšine úsekov sa výškou násypu dostávame cez 1,50 m, kde technické parametre zase pre cyklotrasy nám určujú povinnosť mať zábradlia. A práve tieto zábradlia a rekonštrukcia 7 mostov vrátane diaľničného nám náklady na výstavbu alebo realizáciu tohto diela navyšuje náklady a dostávame sa k sume cez takmer 5 miliónov eur. Trnavská župa podporuje rozvoj cyklodopravy na území Trnavského kraja a vnímame ho ako veľmi potrebný a žiadaný. Aj preto systematicky pracujeme na rozširovaní siete cyklotrás naprieč celým regiónom. Ide napríklad o významné úseky Vážskej a Moravskej cyklomagistrály, cyklotrasu PSA Zavar a ďalšie. Nová cyklotrasa, ktorá spojí Piešťany a Vrbové, vyrastie po dlhých rokoch úsilia ľudí zo Združenia obcí Zelená cesta a jej potenciál je nepochybne obrovský. Spája viacero sídel, ktorých obyvatelia dostanú ekologickú alternatívu dochádzania za prácou, do školy a ďalšími aktivitami.